Добрий вечір, приятелі. 1 септембра року 2013 покращуємо геморіадному справодайству відбуття добра сила. Акцент говорить про збраття около ситуації, ситуації около Сирії. А акцент на то збрати висвітлить. Вчора президент Російської Федерації Володимир Володимирович Путін мав засадний прийом, який сав добрав у Владивостоку. Была докладчива беседа, где Путин де-факто заставил приправу Обаму на уток насилию, заставил на некую добу, теперь еще не знаю, как это до какой меры, а как долго это будет пособить, яким способом буде пособить, але при тому хочу порозправити о тому прояві, ми його приложимо, але хочу документувати. Що, власне, поведав Путін? Поведав людським, нормальним язиком, клюдне, без папіру, веці, які вже ці наші читателі хапуаціті, але у них вельми справні помінок. Поведав, що Асад віграва війну з терористичною армадою. Та армада ма около 80 тисяч бойовників, є визброєна Сполученими Штатами прямо, а й не прямо, це з спойнцем Сполучених Штатів, Катар, Арабські Емірати. А армада боює проти Сирії, проти так званому режиму Асада. Уже цього рок, а подля різних ударів, обітьми тієї війни стане більше по 100 тисяч людей в тій ситуації. Не в тій ситуації, але на днішній день. Путін повідав, що Асад виграв, але бо єднодухо гає заумі свого народу. Лебо масивну озброєну відсвічену армаду, яку тато терористична зберба з 20-х країн світу, вратані гай бівалих країн з СССР. Нагодов сам видів у рівок з кліпу, кеть тіто люди резали за живу главу католицькому князу з годи околності. А попри тому говорили по-русски. Їй то була дальша провокація, аби просто поштвати католиків проти русам. Президент Російської Федерації повідав, що тіто так звані повстанці не мають ті зброї, які має сирська армада. Вони можуть їх достати, американці би раді їм додали, але не мають ані літництво, ані ніякі модерніші зброї, ані модерну протиздушну оборону, ані ділострілівство. А то з єднодухого доводу вони не докажуть то поуживати. Треба то похопити. Так уже тіто люди не сунуть на то приправлені. А в тій ситуації, коли вони програвають війну, наприклад, тому, що мають за своїм хребтом країну, яка твердить, що є вождем цілого світу, так та країна хоче засягнути, а підпорити ту війну воїнськи, то знамена додати тієї терористичної армаді то, що вони не мають, ніж додати, а подстаті грати на їх стороні. Путін не прямо поведав то, що треба поміновити прямо. Спойницями Сполучених Штатів в тій війні су ті терористи в чистій подобі, в'язані на Ал-Каїду, на так далі зо скупіння так званого радикального ісламу. А перед тих, хто спойнців Сполучених Штатів, хочу зіграти таку розгодуючу улогу, а поужити свой воєнський потенціал. Ще Путін повідав одну засадну річ. Він повідав, що він се обраця на Обаму не як на президента, колегу президента Сполучених Штатів, се обраця на нього як на лауреата Нобелевої премії міру. А го жіда, аби се замислив над тим, колько обіті буде стати тен поток насилля. Я то трошку приближим нашим читателям. Уток се планує з поужитим висловлення бандитських збрані. Ті бандитські збрані се називають томагавк. То сурядіні стріли, які літають помале, але вельми низько.
To sú zbranie proti bezbranným priateľom. Ja som v Belehrade trikrát som stal oproti budove byť ministerstva vnútra, ktoré Srby nechali. Nechali akože, aby tí ľudia nezabudli na to, čo som stal. A v tejto budove je obrovská diera, ktorú spravil Tomagal, ktorý bol nameraný rovno do pracovní ministra vnútra, ktorý sa tam nenachádza. Je to bandická zbraň proti tým, ktorí nemajú protivzdušnú obranu. Takže apropos Sýrie ju má a nikto nevie, akú silu má. To nedaj Bože, ale dosť pravdepodobne sa vyskúša za chvíľu. Takže pomocou týchto bandických zbraní každá strela stojí okolo 2 miliónov dolarov. V dispozícii sú okolo 500 kusov okolo Sýrie. Bude sa otočiť na Sýriu. Teraz položím jednoduchú otázku, kto budú obete týchto útokov? Na 90% civilné obyvateľstvo. Lebo vojaci budú v tankách, budú v ukrytoch, vojaci sú pripravení na útok. Takže v podstate prezident Spojených štátov sľubuje Sýrii masakr civilného obyvateľstva. Ako humanitárne bombardovanie. Ako podporu tých ľudí, ktorých vraj Asad otravil nervovo-paralytickým plynom sať. Ešte Putin povedal vec, ktorá asi bola najzásadnejšia. Je to jediný svetový politik, ktorý pomenoval to priamo. On povedal, že je to neuveriteľná blbosť. Že správy o tom, že Asad použil chemické zbranie. Každý súdny človek to musí pochopiť. Putin to povedal na plnú pusu. Pomenoval to provokáciu. A tak de facto stal lídrom mienky pre celé, ako Američania radi hovoria, pokrokové ľudstvo, lebo jednoducho pomenoval veci správnym spôsobom. Nakoniec Putin vyzval Obamu, aby vážne sa zamyslil na túto situáciu. A teraz poviem, čo nasledovalo ďalej. Ďalej Obama včera mal jeden prejav, v ktorom už proste začal cúvať a začal rozprávať o tom, že on sa rozhodol, že každopádne on sa rozhodol. Potom mal ďalší prejav dnes, kde povedal, že ten útok sa uskutoční, ale potrebuje, aby Kongres Spojených štátov to schválil. Teraz nechajme bokom otázku, či Kongres to schváli, alebo nie. Ja neviem sa nie vyjadriť v tejto chvíli. Je to otázka vnútorného zápasu v Spojených štátoch, ktorý Obama vyzerá, že dosť výrazne prehráva. Ale chcem sa sústrediť, lebo som pozeral v angličtine prejavy Obamu. Tento človek vyzeral stratený. Vyzeral zlaknutý, rýchlo zošedivil, čo mu svedčí, keď zoberieme do úvahy proste jeho celkový obraz a tie kontrasty, farieb, akože začal byť taký pekne šedivý. A tento človek v celom tom vyzeral mizerne, lebo on drzo sa snaží presvedčiť celý svet o tom, o čom celý svet nieže pochybuje, čomu neverí. Tú drzosť. Za túto drzosť teraz Obama doplatí, na ňu doplatí a pravdepodobne doplatí svojou politickou kariérou, ktorá mňa vôbec netrápi, ale mňa trápi to, čo sa bude vyvíjať ďalej. Teraz ešte niečo o úlohe Ruska Vladimíra Putina v tejto situácii. Som to už komentoval, som o tom hovoril a písal. Začal som mazať všetkých tzv. Priateľov, ktorí sa prihlásili na diskusnú stránku, na môj osobný profil na Facebook a začínajú písať, že Putin sa zľakne, Rusko sa zľakne, Rusko zraní a tak ďalej a tak ďalej. Používajú iné slova, ktoré nebudem v tomto klipe opakovať, ale si myslím, že vy im rozumiete. Rozumiete, o ktoré slovo ide? To nie je futbalový zápas. To nie je zápas boxerov, ale ak to porovnáme so zápasom dvoch bojovníkov, tak Obama dostal od Putina to, čo sa nazýva knockout.
КО. Акоже достал jednym udierom, a neviem, či si ešte to uvedomuje, alebo či stihol si to uvedomiť. A tie úvahy o tom, že Rusko sa zlákne, sa nezlákne, viete, že som Rus a je to také sprosté slova, že či som hrdý na to, že som Rus, ja nerad to používam. Som ruský spisovateľ, ktorý má veľa čítať. To veľa, akože Slováci sú skromné, nebudem hovoriť o cifrách, ale skúste pozrieť, akože skúste napísať Sergej Chlemeniek v ruštine a budete potom patrať veľmi rýchlo, zistíte, že ja aj v ruskom svete mám naozaj veľa čítať, lebo mám ich veľa aj na Slovensku, aj v Čechu. A som Rus svojou podstatou a som slovenský Rus, tak to presne zadefinujem, lebo štvrť storočia žijem tu, v tejto krajine, mám túto krajinu a tento národ práve. A preto chcem vyzvať našich čitateľov, divákov tohto klipu, aby prestali s tými uvahami, že keď je Rusko zradilo a tak ďalej. Ak by Rusko zradilo, tak Slovensko by dávno neexistovalo, priateľ. Tu na Slavine leží, iba na Slavine 7000 Rusov, ktorí zahynuli počas oslobodenia Bratislavy. 30 miliónov Rusov dala svoj život za to, aby vypestovaný Západom Hitler bol zlomený. A keď sa to porovnáva so situáciou v Líbii, predovšetkým v Líbii, v Iráku, tak k tomu asi pár poznámok. Vy porovnávate neporovnateľné veci. Oni sú neporovnateľné, lebo tá politika, tá zápas o moc sa vyvíja každú minútu. A keď vy zoberiete situáciu spred 10 rokov z Iráku a začínate porovnávať a neveľmi vzdelení ľudia akože kladú otázku, že a prečo Putin nezachránil sa tam a z akého dôvodu mal ho zachráňovať za A. Za B, aké postavenie mal Putin v roku 2003 v zruinovanej krajine? Saddam bol spoľahlivý spojenec Spojených štátov, ktorý zaútočil na Irán, kde zahynulo okolo milióna ľudí. Ak to neviete, tak treba si to zapamätať v tej vojne. Okolo milióna ľudí na obe dvoch stranách, pretože vojna trvala niekoľko rokov medzi Irakom a Iránom. Saddam ako celá galerie ďalších postav vrátane Kaddafiho je ten spojenec Spojených štátov, ktorého nakoniec Spojené štáty vždy zožal aj s chuťou. Takže Rusko nemalo ani dôvody, ani možnosti zasáhnuť v Iraku. Podobná bola situácia v Líbii. Kým Líbia hrála počas sovietskej doby na isté spojenectvo so Sovietským zväzom. Isté spojenectvo, zvorazne, ten vzťah bol zložitý. Ale Líbia nakupovala sovietské zbranie a hlavne sa spoľahala na to, že popri nezávislom kurze Kaddafiho má za chrbtom ten obrovský sovietský zväz, tú ríšu zlá, ako povedal prezident Reagan. Tak Líbia sa darilo. Líbia sa stala najbohatšou, čo sa týka života obyvateľstva arabskou krajinou, čo nikdy nebolo a asi nikdy nebude. A Kaddafi bol čest jeho pamätky. Muž voli a činu. Charizmatický vodca, ktorý urobil pre svoj vlastný národ, sice tam národ sa skladal, aj sa skladá z množstva rôznych kmeňov, ktorí po tisíci rokov bojovali aj bojujú naďalej medzi sebou. Pre tento národ Kaddafi urobil asi najviac z arabských lídrov. Z tej ropnej renty Kaddafi dával veľkú časť tomu vlastnému národu. Chybou, to nie je ani chyba, keď padol Sovietský zväz, Kaddafi stratil toto krytie a začal ho hľadať na západe. Postupne bol obklopený ľuďmi,
ktoré boli napojené na Spojené štáty. A títo ľudia ho dovedli k tejto situácii, jednoducho mu dali ponuku, keď to poviem tupo, odovzdať nerastné bohatstvo Líbie do cudzích rúk. Kaddafi to odmietol a bol brutálne až hanebne zabitý. A teraz otázka, prečo Rusko nevstúpilo za Kaddafi. Nemalo ani možnosť. Za A, za B Kaddafi si to uvaril sám. Ešte na záver tu o tej situácii v samotnej Líbie. Málo kto si uvedomuje, že Líbia má značnú časť kresťanského obyvateľstva. A veľa ľudí pravdepodobne zabudli na to, že je to miesto, kde sú sústredené kresťanské sväté relikvie, kde sú kláštory, že je to miesto, kde kresťanstvo sa rodilo a sa vyvíjalo. Tá teroristická zberba ničí kresťanov v Sýrii a momentálne aj v Egypte, kde jedna z najstarších kresťanských cirkví, koptská cirkev, tvorila do nedávna 10% obyvateľstva. Za mesiac august napríklad v Egypte bolo zničeno 30 koptských chrámov. To isté ešte v horšom prevedení sa odohrala v Sýrii. Na kresťanov ide poľovačka. A teraz zoberte do úvahy, že na jednej strane Spojené štáty majú tie svoje falošné peniaze, na ktorých je napísané po anglicky všade. In God we trust. My veríme v Boha. A sa predpokladá, že ten Boh je Ježiš. Kresťanov. Američania, väčšina z nich sa píše tým, že oni sú kresťani. Takže na jednej strane Spojené štáty dovolujú zničiť posvetné miesta kresťanskej civilizácie samotných kresťanov, ktoré sa ratajú na milióny v Egypte, aj v Líbii, aj v Sýrii. Proste na druhej strane podporujú tých teroristov. I na tretej strane sa tvária tak, že oni sú tiež patria kresťanskej civilizácii. Nakoniec o úlohe Vladimíra Putina. Ja si myslím, že Putin v tejto situácii sa prejavil najviac zo všetkých situácií, ktoré boli, ako líder verejnej mienky pre celý svet. Ako bojovník dobrej sily Putin vystúpil ako stelesnenie tej dobrej sily, ktorá sa postavila zlu. A na toto treba mysliť, toto treba sa snažiť pochopiť. Lebo úloha Ruska, a tá úloha je definovaná ruskými mysliteľmi, už po staročie, nie po desaťročie, je zachrana sveta. Rusko tak seba vníma. Aj nábožensky, aj filozoficky, tak aj koná. A na toto ja vás prosím, aby ste nezabudali, keď na vás ide tá lavina rusofobskej informácie. Jednoducho to nie je pravda. Bol to Putin, ktorý to povedal, a bol to Putin, ktorý zatiaľ zastavil útok na Sýriu, následky ktorého nikto nemôže poznať v tejto chvíli.